Takže čaute, tu je Enter TV a ja vás zdravím u ďalšieho dielu. Dneska vám chcem len povedať, že budem o 3:00. O 3:00. Možno natočiť Chubby Bunny Challenge s manberinkami a príde tu môj bratranec o 3:00. A je možno. To budem len dať. Takže toto som vám chcel len povedať a aby sa vám Chubby Bunny Challenge páčil. Takže čaute. Takže čaute ľudia, je tu Enter TV a ja vás zdravím u ďalšieho dielu. Dneska je tu rozprávanie, o čom budem točiť. Takže, rád by som vám povedal, že budem točiť aj Minecraft. Ale to práve, že neviem kedy, lebo musím zistiť, ako sa dá na počítači, ako sa dá nastaviť kamera a potom budem natáčať Minecraft. Ale budem natáčať aj challenge, aj vojnu, to tu normálne, možno takedy aj obstrelku, ale keď príde môj bratranec, budeme hrať vojnu, budem natáčať. Takže sa máte na to na všetko tešiť. Budem dávať aj také pesničky. No to až vtedy, keď bude tak. A budem natáčať aj takedy futbal. Takže to bolo také malé videjko. Dúfam, že bude trvať takú minútku. No ale pardon. Tak také vonkajšie hry nebudem často natáčať, lebo ako vidíte, som chorý. Takže toto bolo pre dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa u ďalšieho dielu. To už bude nejaká hra, futbal, challenge, ja neviem. A napíšte do komentárov, aký challenge by ste chceli. Alebo nejakú vonkajšiu hru. Ja to pre vás spravím. A uvidíme sa u ďalšieho dielu. Takže ja vás zdravím, aby ste boli dobrí, dobre dostávali známky v škole a aby ste sa dobre učili. Takže ja vás zdravím a ahojda.